tejto obci pred rokom a pol zhoreli 30 romských príbytkov. V obci Malcov v Bardejovskom okrese žije početná romská komunita. Ľudia sa sťažujú na to, že žijú v zlých hygienických podmienkách. My sme vyhoreli, veľa vecí vyhorelo, ale nikoho to nič nezaujíma. My sme 3 mesiace žili po cudzích ľuďoch, čo sme mrzli, ochoreli sme, každý to, nikoho nič nezaujíma. No. My také budky hášať ľudí. A ja pri synovi spím, však to haňba, pravda, že haňba, nie? No, a ja som spala tu na žemi, to som kúpila sebe posteľ, aha, a 180 eur dostávam do chodku a toto. A i požičky mám platiť a za dne budem bývať, však mi nebude vyháňať chyži. Idú ráno deti do školy, musíš dverta na ruky preniesť, bo deti sa mi zablacené. Ideš do školy, rodičovské združenie, každý sa sťažuje, deti zablatené, do školky deti zablatené, každý večer to panky umývať, mesiac to panka, už nikto sa nestará. Ľudia vodu v domoch nemajú. Všetci používajú len túto jedinú studňu. Nemôžeme takú vodu piť, že by deti ochoreli, že by žltáčky. Takto nie je v takej situácii zvyknutý, ak si takto myslí. Proste keď sme cigáni, každý žije inakší život. Ľudia sa sťažujú aj na to, že po požiari stále bývajú v chatrčiach a nie v nízkoštandardných bytoch, ako to je v iných obciach na Slovensku. Rosto sa ani nepríde pozrieť, že jak to tu žijeme. Žijeme tu jak to te psi alebo svine. Ešte svine sa lepšie majú, jak my tu. Tak to je. Historicky ja nemôžem ovplyvniť to, čo sa udialo za 30, alebo 40, alebo 50 rokov. Jednoducho, ten, kto spôsobil tento stav, že nechal stavať domy bez toho, aby bolo stavebné povolenie a rozširovať takýmto spôsobom obydlia, za to ja nemôžem, ja riešim následok. Koľko tu bývate v tejto chatrči? Tam mám 9 detí a my dvaja. 9 detí? Hej, a my dvaja. Už som akrmangandujaká. No a nemáme z čoho toto robiť. Boli sme 2 razy za starostom sme boli. Nedáva peniaži, alebo toto bunku, keď mi dal, tá nič. A teraz ide zima, páda, všetko to ide na zemi, toto všetko. A deti, ona bola do nemocnici, bola chorá a nemáme kde bývať. A to ja dostávam peniaži, že mne dzenie kupujem, lachy a nemáme z toho žiť už. Ani chyžu nemáme z toho postaviť, to tu nemáme z toho zrobiť. Starosta obce sa bráni tým, že Romovia majú načierno postavené nehnuteľnosti. Tie navyše stoja na nevysporiadaných pozemkoch. Ak bude schválený územný plán obce, potom môžem pristúpiť k tomu, že sa začne s vysporiadaním pozemkov. Áno, ale vysporiadať pozemky pri 200 podielových spoluvlastníkov na takomto úseku, ešte raz opakujem, nie je otázka ani týždňa, ani mesiaca, ani roka. Sú tam pozemky, kde vlastníci už ani nežijú, tam sa musí obnovovať dedické konanie. A jednoducho, pokiaľ nebude schválený plán, dovtedy ja nemôžem s tým nič robiť. Z Malcova pre Gypsy Television, Erik Hlar, Lakatošovie.